Vitajte pri obrazovkách. Na rade sú televízne správy v slovenskom jazyku. Podľa aktualizácie z dnešného dňa z 15. hodiny na koronavírus bolo za posledných 24 hodín testovaných 2315 ľudí, z čoho 18 mali pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je momentálne 468 pacientov. 9 z nich sú napojení na respirátory. Za posledných 24 hodín zomrel jeden pacient. Prezident Aleksandar Vučić bol dnes na oficiálnej pracovnej návšteve Bulharska, a to v deň, keď Bulharsko po epidémii koronavírusu opäť otvorilo hranice pre Srbsko. Vučića na letisku v Sofii čakal premiér bulharskej vlády Bojko Borisov. V helikoptére spolu obišli práce na výstavbe plynovodu Balkánsky tok, ktorým sa bude získavať plyn z tzv. Tureckého toku. Vučić pre médiá povedal, že vďaka Balkánskemu toku bude Srbsko zabezpečené plynom na dostatočne dlhé obdobie. Politikov si pozrela aj práce na výstavbe bulharskej diaľnice. Podľa Vučića, keď bude dokončená časť diaľnice od Sofie po srbské hranice, potom sa z Belehradu do Istanbulu bude cestovať za menej než 7 hodín. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že dnes bude vyplatených 100 eur pre ďalších 1,3 milióna občanov, ktorí sa prihlásili a požiadali o túto jednorázovú finančnú pomoc. Pripomíname, že kto sa ešte neprihlásil a má záujem, môže tak urobiť do 5. júna na stránke idp.trezor.gov.rs alebo na telefónnom čísle 0800 101 100. Vučić tiež povedal, že 4. júna bude vyplatený druhý z troch minimálnych platov podnikateľom a týka sa to mikro, malých a stredných spoločností a 50% minimálneho platu pre veľké spoločnosti. Podľa prezidentových slov je to o 6 dní skôr, než bolo plánované. Od dnes sa môžu občania Srbska dať na vlastnú žiadosť testovať, aby zistili, či majú protilátky na koronavírus. Tento test sa volá ELISA a stojí 1200 dinárov. Občania sa môžu dať testovať vo všetkých domoch zdravia, inštitúciách a ústavoch verejného zdravia a tiež v Ústave pre ochranu zdravia pracovníkov železníc a Ústave pre ochranu zdravia študentov. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici a Irigu chytili 71-ročného IM kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu pokusu o vraždu, a to navádzaním a podplácaním. Je podozrivý, že zaplatil 52-ročnému mužovi, aby zabil jeho zaťa, a keď muž zaťa nezavraždil, podozrivý sa mu začal vyhrážať. 71-ročný objednávateľ vraždy bol zadržaný na 48 hodín a bol predvedený na vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Sudca ho zatiaľ uväznil na 30 dní. V Dome kultúry Vojka sa v sobotu v organizácii miestneho odboru dôchodcov konalo predvolebné stretnutie členov srbskej náprednej stránky s občanmi. K publiku sa najskôr obrátil Ľuban Skopľak, predseda rady miestneho spoločenstva, ktorý porozprával o aktivitách združenia a podpore, ktorú majú zo strany miestneho spoločenstva. Predseda obecného odboru PUPSu Zdenko Gačič spomenul realizáciu investícií v minulom období. Na stretnutí bol prítomný aj predseda obce a obecného odboru SN George Radinovič, ktorý okrem iného povedal, že PUPS je dôležitý koaličný partner vládnucej strany a počíta s ich podporou. Radinovič hovoril aj o boji proti koronavírusu, o aktuálnych a plánovaných investíciách a upriamil sa na Vojku, kde pokračuje výstavba kanalizácie a v blízkej budúcnosti bude prioritou aj materská škola a cestná infraštruktúra. Milovníci písanej reči v Starej Pazove budú mať možnosť od dnes do 15. júna od 9. do 17. hodiny pokochať sa knihami z niekoľkých známych vydavateľstiev, ktoré sú predstavené na mini veľtrhu kníh pod holým nebom na námestí doktora Zorana Dindiča. Ide už o druhú takúto akciu, ktorú organizuje knižnica Dositea Obradoviča v Starej Pazove. Dnes oslavujú všetky deti na svete, pretože si pripomíname Medzinárodný deň detí. Myšlienka zaznamenávať tento deň vznikla na Svetovej konferencii pre blaho detí v Ženeve vo Švajčiarsku a bolo to v roku 1925. Na tejto konferencii zástupcovia z 54 krajín schválili deklaráciu, ktorá sa zaoberala chudobou, detskou prácou, vzdelaním a inými otázkami týkajúcimi sa detí na celom svete. Po konferencii viacero vlád zaviedlo vo svojich krajinách
rodinách takýto deň s cieľom urobiť deťom radosť a zároveň poukázať na problémy týkajúce sa detí vo svete, na ich práva a potreby. Úplne po prvýkrát vo svete bol Deň detí oslavovaný v San Francisku v spomínanom roku 1925 a v tejto časti Európy sa oslavuje od 50. rokov minulého storočia. Prvý ženský futbalový klub na území obce Stará Pazova začína s tréningami zajtra 2. júna na teréne školy futbalu Vojvodina v Starých Bánovciach. Prvý tréning bude pre dievčatá od 7 do 14 rokov a začína zajtra o 19. hodine. Pozývajú sa všetky dievčatá, ktoré majú záujem, aby sa pridali do ženského futbalového klubu Pravé dámy. V útorok ráno slabý dážď, ďalej počas dňa polooblačno a k večeru možný dážď, tak hovoria meteorológovia. Zajtra teploty od 12 do 20 stupňov a čo sa týka vetra, ten mierne zafúka zo severu a severozápadu. Aleš a Žaneta, to sú dnešní meninoví oslávenci a zajtra je v kalendári Vlastimila a Ksenia. Blahoželáme. A tým sa správy ukončili. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.